Vieš čo, hokej je drsný šport. Zápas sa rozhoduje pri mantineli. Zrážky, tvrdosť, ale medzi nami, slečinka, toto je pre veľkých chlapov. Au. Tak pardon. Toto stane medzi nami, že? Petra sa učí rýchlo a od najlepších, lebo chce vyhrávať. Vyhrávajte aj vy počas bezstarostných majstrovstiev. Ak nevyhráte, vrátime vám až 100 eur. Niké je typovanie.